Môj detko mal doma veľa kníh. Boli ich plné police. Vrátane skvostov ako Obraz Doriana Greya alebo Hlava 22. No keď som bol malý, viac ma zaujímali Ezopové bajky. Kratučké príbehy so slušným počtom obrázkov. A vždy s poučením na konci, ktoré malo ľuďom pripomenúť odvekú pravdu. Bol tam lev, ktorý podceňoval myš, ktorá ho nakoniec zachraňovala zo siete, alebo svrček, ktorý mal párty celé leto a umrzol, keď prišla zima, pretože sa nepripravoval na horšie časy. Takže ako by sme mali sporiť, ak nechceme skončiť ako svrček z bajky? A aké to prináša výhody okrem toho, že neumrzneme v zime? Priemerný Slovák má našetrených 13 000 eur. Čiže na každý milión, ktorý Fico zarobil vlastnou hlavou, pripadá 76 jeho voličov, ktorí nemajú ani cent. Takto má každý priemerne 13 000 a všetci sú šťastní. Sranda bokom. 20% Slovákov nemá vôbec žiadne úspory. Takže ako na to? Určite si už počul vetu, najprv zaplať sám sebe. Nie, vôbec nie. Znamená to, že prvé, čo máš spraviť potom, ako dostaneš výplatu, je odložiť si nejakú časť na horšie časy. Tá nejaká časť by mala byť okolo 10%. No ak si môžeš dovoliť odložiť viac, odlož si samozrejme viac. Ale ak nie, nezúfaj. Aj 5% je viac ako neodložiť si vôbec nič. Tie peniaze by si mal odložiť do banky. Vankúše a ponožky sú out. Ak by banka chcela poplatok za vedenie účtu, zmení ju. Tento poplatok je tá najväčšia drzosť, aká tu je. V podstate banka chce, aby si jej zaplatil za to, že tvoje peniaze vezme a požičia niekomu pri RPMN 13%. A tebe dá 0,01%, aby si veľmi neplakal. Podľa môjho názoru by si mal dostať 13% ty, pretože sú to v prvom rade tvoje peniaze, zatiaľ čo banka by mohla dostať 0,01% ako províziu za sprostredkovanie. Ale to by sme asi hromadne museli ísť vybrať peniaze, aby sme bankám pripomenuli, že kto je tu šéf a kto len poskytovateľ služby, bez ktorej sa vieme obísť. Späť k sporeniu. Otvor si ďalší účet, na ktorý budeš posielať svoje peniaze. Toto je veľmi dôležitá časť. Oddeliť úspory od výplaty a prakticky ich dať mimo dosah. Ak vidím na účte 2000 eur, rozbijem 2000 eur. No ak tam vidím len to, čo mi ostalo z poslednej výplaty a ďalšia je v nedohľadne, spravím všetko preto, aby mi tie peniaze vydržali. Ideálne je vybudovať si núdzový fond vo výške aspoň 3 výplat. Ak by sa niečo zle stalo. Prídeš do prácu, veľká oprava v dome, pokazilo sa auto, rodičia potrebujú požičať, účtu so sporením by nemala byť karta. A niektorí odporúčajú, aby bol v inej banke ako bežný účet. Všetko preto, aby sa k tým peniazom nedalo tak ľahko dostať a nepoužil si ich na nejakú hlúposť, ktorú po týždni oľutuješ. Takýto fond, kde časom bude väčšina tvojich finančných prostriedkov, má veľa výhod. Chráni ťa pred podvodníkmi, ktorí volajú ľuďom, že sú z banky a je potrebné, aby boli tvoje peniaze presunuté na bezpečný účet. A ak ti zmizne karta, vieš, že ti maximálne ukradnú tých pár stovák, čo ti ostalo z výplaty, aj keby ti dal takto zbraňku v hlave. Sorry kámo, ja naozaj mám len 50 eur na účte. Usporené peniaze majú dobrý vplyv na tvoje sebavedomie. Vďaka nim si môžeš dovoliť to, že nenecháš sebou zametať. Ak žiješ od výplaty k výplate a nemáš úspory, a povedzme, že šéf ti povie: potrebujeme, aby si po 5 nočných zobral ešte 2 v sobotu a nedeľu. Tu mi podpíš, že to chceš a v pondelok začínaš ráno. Ak sa ti to nepáči, na tvoje miesto stojí rad 10 ľudí. Ak nemáš úspory, asi mu povieš: áno šéfe, vlastne som vás chcel požiadať, či by nebolo viac roboty. No ak vieš, že máš 6 mesiacov úspor, povieš mu: dobre vedieť, že máš 10 ľudí, ktorí tu môžu cez víkend prísť. Tak vidíme sa v pondelok. Počkaj. To bol len taký vtip s tými 10 ľuďmi. Vážne potrebujem, aby si prišiel cez víkend. Trochu vážne, alebo super vážne? Super vážne. Hrozia nám pokuty. Keď je to tak zlé, tak môžete so mnou rátať v sobotu. Beriem trojnásobný plat za ten deň. Chceš veľa? A potrebujeme ťa celý víkend. To je v poriadku, ak si firma nemôže dovoliť zaplatiť trojnásobok za víkend. Tak vidíme sa v pondelok. Dobre, vyhral si. Iba sobota, trojnásobná sadzba. Díky šefe, si najlepší. Ďalšou dobrou radou je premenovať účet na to, na čo chceš našetriť. Napríklad cesta okolo sveta, dovolenka v Thajsku, diamantový zásuvný prsteň, Maserati Gran Turismo. Vďaka tomu budeš viac ochotný šetriť a je menšia šanca, že peniaze vyberieš a použiješ na niečo iné. No a posledný krok sporenia je, že len čo príde ďalšia výplata, tak všetko, čo ostalo z predchádzajúceho mesiaca, putuje na sporenie.
Takto zabezpečíš, že v mesiaci minieš len tie peniaze, ktoré si v tomto mesiaci zarobil. Pamätaj, že míňanie viac ako zarábaš vedie na veľmi nepríjemné miesta. Toto bolo moje video o sporení. Ak sa ti páčilo, správ všetko, čo hovoria ostatní youtuberi, like, subscribe a zvonček. Ak si tu prvýkrát, daj do komentov aspoň čau. Veľa to pre mňa znamená. Ďakujem za tvoj čas, ktorý si venoval tomuto videu.